No, takže dneska po dlhšom čase si dáme ďalší tutoriálik, takže tentokrát mám pre vás pripravenú, ako sa lepí kabina MTSP24. Takže vystrieme si tento kúsok. Hej. No a najprv zrobíme to, že tuto máme naznačené čiarky. 1, 2, 3, 4. Takže si tu takto si tu pichneme, túto si na túto čiarku pichneme, na túto čiarku pichneme, aj na túto stranu, aj na túto stranu. Spojíme tieto úsečky, jednu druhu, aby sme vedeli potom, kde ide podlaha a iné tie veci. Takže sme si to pichli túto, teraz dáme si, spojíme si tieto. Áno, takto si spojíme tieto pichy, jedna druhá. Pomocou ceruzky, hej, aby sme takto, no, takto, jednej čiarky po druhu, zase druhu, takto, takto, no, a teraz tieto čiarky potom, keď budeme lepiť, tak budeme vedieť, kde sa lepí podlaha a iné veci. Takže takto spojiť. Teraz si ideme vystrihnúť tento kúsok. Takže najprv si vystrihneme tento prostriedok, kde nalepíme potom túto mriežku z vnútornej strany. Hej. Potom si vystrihneme tieto tu také preliatinky a svetlo a nakoniec vystrihneme tento krúžok. Hej. Takže celé si to vystrihneme, takže ideme na to. No, takže sme si vystrihli túto prednú masku a takto, tu som si nechal to potom nakoniec, lebo keď som si to vystrihoval, keď všetko, tak tento koniec sa mi potom lomil, takže ostalo to celé a nakoniec sa to vystrihne. Takže dávame bacha, vystrihneme si tieto svetielka a vystrihneme si tieto túto vypukliny, hej, a veľmi dávať pozor, s nejakým skalpelom takto pekne vyrezať. No, keď to máme, tak začneme výrobou týchto svetiel. Najprv robíme túto preliačinu, tento tu kúsok, hej, svetla si ukážeme neskôr. Najprv sa lepí tento kúsok, hej, túto takúto preliačinu ešte predtým, ako si to ohneme. Hej, takže ideme na to. Takže sme si to vyrezali pekne. No. Teraz tento kúsok, ľava, pravá strana, aby to nepomiešali ste, hej. Takto. Hej. Ide to na túto. Toto je L-ko, tak to ide na túto stranu, hej. A R-ko ide na túto stranu. Takže ja som si to trošku už takto predvystrihol. Hej. Takto vám ukážem, hej. Takto. No. Pekne si zoberieme nejakú guľatinku, ohneme si to takto tu pekne, takto aj túto stranu, neviem či to je vidno, aj takto tu, no. A nám vznikne proste takýto tvar, ako máme túto. Takže dávať pozor, ľava, pravá strana, hej, teraz si toto prevrátime takto a chytíme si to do pinzety, takto tu, no príklad takto, hej, a teraz vidíte sami, že tento kúsok je ohnutý a tento tu kúsok ide smerom takto, nie tak, ale takto donútra, takže toto ide smerom na túto stranu, hej, takže to je pravá strana a teraz tento kúsok sa snažíme nalepiť na kantík tejto čiary. Tejto tu. Nie tej vnútra, a tejto vonku. Hej. Takže takto. Tu si troška naniesieme lepidlo. Takto. Jemne. Momentík. Zoberiem druhú pinzetu. Takto tu. No, takto.
No a na tento kantík sa snažíme naniesť trochu lepidielka. Takto jemne. Hej. Takto. Vonkajší kúsok. Hej. Takto troška lepidielka. Takto jemne. No a teraz sa snažíme nalepiť takto tu, vidíte, z vonkajšej strany, hej, takto, tak, na tento kantiček, takto, hej, aby potom, no, takto si to upravíme, no, si to pekne zodvihneme, takto, no, takže pekne na kantíku je to. Hej, takže takto to bude asi zhruba vyzerať. No, takže máme takto tu. Potom sa toto zdvihne vonku hore, ak to vyschne. Takže takto. No. Takto. Takže kopírujeme tento, takto by som povedal, hej, tu tvoje nalepenie. Takže kopírujeme tento vonkajší kantík, hej. Počkáme, kým to vyschne, samozrejme, a tak pokračujeme ďalej. Ukážeme si neskôr, nech to schne. No, takže pre lepšie pochopenie ešte raz si to ukážeme. Takže máme tento kúsoček, ktorý sa lepí na túto vypuklinu svetiel. Hej, a ešte raz. Takže si dáme lepidla z tejto strany, troška na kantík. Hej. To je veľmi náročné. Náročná práca, hej, takto. No a teraz vidíte sami, že túto som vám vyhol tento vnútorný ony, tento vnútornú časť, a túto nám ostal tento kantík z vonkajšej strany. Takže toto nalepíme túto, vidíte, z vonkajšej strany, takto, tu názorne vám ukážem, takto, hej. Potom si to môžete ešte takto trošku aj z tejto strany takto porovnať, hej, popritláčať. Hej, pritlačiť takto ešte túto, pokiaľ je to mokré, takto, aby to presne bolo na kantíku. Hej. A potom si pritlačíme túto vnútornú stranu a potom sa budeme snažiť toto prilepiť. Takže zatiaľ túto, čo lepím, stranu, vidíte sami, že tento čas, takže toto budeme posúvať ešte, hej, takto dovnútra, každý si to vytvaruje. Hej, vidíte sami, že toto potrebujeme dať ešte túto, takto, na tento kantík, takto prilepiť, hej, no. Takže takto si každý podľa svojho vlastného uvaženia, hej, môžete to potom ešte z tejto strany, ak to pekne trošku zaschne, takto si to pekne, hej, si môžete pichnúť dovnútra a takto pekne si toto dostať túto na kantík, takže toľko. Jak to zaschne, ukážeme si to. Takže teraz, keď máme toto vyschnuté, hej, zalepené, takto si to pekne zahladíme, trošku upravíme a tento, túto vnútornú stranu, troška takto si to prehneme, takto jednu stranu aj druhú stranu, takto pekne, tak, no. Takže nám vzniklo takáto vypuklinka v týchto svetlách, takto si ešte troška vytvarujeme pekne, aby nám to sadlo, takto, tak pekne. Hej, tak pekne si to vytvarujeme, no, tak ako to má byť, tak aby nám to pekne túto sadlo. Hej, no, takže asi takto, no. A teraz si nanesieme na tento kantík túto, hej, môžete aj túto troška, aj na tento kantík, takto jemne lepidla, troška, takto jemne, no a snažíme sa to takto pritlačiť túto časť na tento kantík, takto, aj, no troška podržať, aby nám sa to prilepilo, takto. No, takže takto jednu stranu, druhú stranu,
Takto. Lepidla. Nevera troška. Aj túto môžete dať takto. Hej. Tiež to na túto stranu takto, ako má ísť. Trošku ešte takto. No, prilepiť. Hej. Takto. Podotláča, kde je nejaká bublinka, medzerka. Nemá čo tam byť, takže takto. No a vidíte sami, že nám sa to pekne podarilo. Hej. Túto potom ešte troška si takto môžete podotvarovať, hej, porovnať to. Takto. No a vidíte sami, že ako tak, je to veľmi ťažká, taká dosť taká zložitá jemná piplačka. Najmä pre tých začiatočníkov, ale vidíte, že sa to dá jedna strana, druhá strana, ešte troška viac toho. Hej, takže takto. No. Tuto ešte nižšie, tak. No. Tak. Tuto ešte môžete podávať, keď nejaká medzerka viac lepidla na to hore, hej, takto. Nech to proste zaschne. Hej. Nech sa to pekne zrovna. No, takto. Aj túto môžete dať ešte lepidla. Takto. No. Tiež to preschne. Potom, ak to troška zatvrdne, ešte troška porovnať. Aj takéto veci. No, takto je. Vidíte, že tieto oblúčiky, vypuklinky sú ako tak. No, išlo nám to celkom fajn. No. Takto ešte môžete si dať na zem. Takto podotláčať, hej. Takto. No. No, tak si to odložíme. Máme vyrezané tieto svetielka. Hej, tak ja som si dovolil stočiť niečo takéto, hej, tak si to ukážeme. Takže z tejto časti to vystrihneme, hej, a stočíme do kruhu a nakoniec vopcháme to dnu. Zalepíme to zvonku, vnútra, dnesko si to ukážeme, ako sa to potom robí, takže takto. Teraz nám to zaschne a teraz sa ide tvarovať táto časť. Hej, si to trošku ukážeme, ako to. A potom až po tvarovaní tejto časti sa potom robia tieto svetla, ktoré si ukážeme trošku dnesko. Takže ideme tvarovať toto, hej, necháme takto. Takže najprv si to takto trošku, hej, pomocou nejakej takejto guľatinky začneme troška si to začneme takto natáčať, hej, takto, takto, hej, a takto pomaličky ideme ďalej, takže pomaličky si natáčame. Takže máme to zaschnuté, hej, začali sme si ohýnať túto časť. Hej, si to ohneme. Ešte predtým si ukážeme, ako si predpripravíme tieto svetla, paraboly, hej. Takže začneme to týmto, že vystrižeme si takýto pásik, hej, vybublenie týchto svetiel, hej. Takže vystrižeme si to pásik, takýto, ktorý ide potom do tohto tu, hej. Takto, napríklad ja to už mám trošku pripravené, hej, takže toto ide takto do tej dierky, hej, takto potom to pôjde dovnútra, takto, hej, túto znútra, to zvonku sa nalepí potom sklo, alebo kto nechce lepiť sklo, tak svetlo, a potom sa vonkajší obvod svetla nalepí tiež takáto časť, takže si to ukážeme, ako sa to robí, hej, takže vystrihli sme si takýto pásik, hej, tento pásik, to je myslím číslo, neviem, 6 alebo aké, hej, tento pásik si stočíme takto pomocou nejakej guľatinky,
Takto. Aj. Takto. No, si to ukážeme, zalepíme. Takto. No. Tak. No, mali by sme to. No. Viete sami, že tu je trošku taký šedý pásik, ktorý ide dovnútra. Hej. Toto ide zvonku, toto ide dovnútra. Takto. No. Kto by sa rozhodol, že chce tie svetla zasklievať, tak ja dávam ešte jeden pásik dovnútra. Takýto som si vyrezal, takýto široký, ako je tento prúžok. A ja dám dovnútra to. Nechce zasklievať, kto chce dávať folie alebo čo, tak si potom dovnútra dá toto. Hej. Ale ja, mne sa vidí, že krajšie svetla sú také ako nie bez zasklievania, takže ja to spravím takto, že si tu stočím tento kúsoček, hej, takto, dovnútra, takto si to natočím, takto, no, natočím si asi takýto kruh, aby vošiel dovnútra, takto, hej, asi takto, odstrihnem, no a takto snažím sa, aby to bolo pevnejšie, obchať to dnu, takto, no, takže takto máme, neviem, či je to vidno, takže toto, čo ide dovnútra, tento šedý pásoček, hej, takto, tak znútra si nalepíme ešte tento šedý kruh, takto lepidlo, takto lepidlo dáme, preto som dal tento pásik dovnútra, aby to lepšie držalo. Kto bude zasklievať, tak tento pásik dovnútra nedáva, samozrejme. No takto, hej. No, takže máme to takýto kúsok, hej, ktorý sa automaticky dáva, takto to pôjde znútra potom, hej, takto sa dáva do tejto dierky, hej. Tam obcha. No a na prednú stranu pôjde potom takýto svetlometo sklo, ktoré sa dá potom z vonkovej strany takto. Hej. Takto to bude. Takto. Hej. A ešte potom sa dookola dáva vonkajšie. Hej. Takto to pôjde ešte tento kúsoček, takže to je vonkajší kryt týchto svetiel, takže takto, hej. No, takže ešte si ukážeme, takže sme si ukázali tento kúsok, hej, kto dáva zasklieva, tak dovnútra tento pásik nejde, ja som to dal kvôli pevnosti, hej, a ešte si ukážeme tento kúsoček, to je vonkajší kryt týchto svetiel zaoblený, hej, takže vystrihneme si tento kúsoček tiež, to je kryt týchto zaoblených svetiel, vonkajší kryt, takto, no, takže takto pekne vystrihneme. Takto. No. A teraz si to pekne pomocou nejakej ceruzky stočíme takto pekne na nejakej ceruzke, hej. Takto pekne si to stočíme. Takto. No. Takže takto. Môžeme si takto stočiť, takto, no, teraz si zlepíme to dokopy a budeme mať tento vonkajší kryt, takto,
pekne pomocou nejakej ceruzky. Takto. No. Takže kryt tohto vybublenia je túto, hej. Takže potom, takže to svetlo máme predpripravené, všetko, hej. No, takto. Svetla sú predpripravené, hej, ktoré sa obchajú potom túto, kryt a takto. A najprv, ešte predtým, ideme si pekne obliť. Takže takto pomaličky začíname, hej. Pekne, pomaly, s palcami takto, s rukou, hej, troška jemne nad ohnuto takto, hej. Potom pokračujeme nejakou ceruzečkou, takto, pekne, tvarujeme do takého oblúčka, hej, oblúčika, no, takže takto, pomaly, väčšia ceruzka, potom zase menšia nejaká tenšia guľatinka, hej, napríklad niečo takéto tu, hej, tenšie a stále niečo menšie, aby sme dosiahli tento taký oblúčik, ktorý ide takto skoro do pravého uhla. No, takže si to môžeme skúsiť. Pomocou takejto nakoniec, hej, pekne do oblúčka, takto. No. Takto, vidíte, pomaličky ide to, hej, takto. Končeky. Tejto strany môžete takto natvarovať to. Ešte predtým sme si nalepili túto mriežku, to si nevšimol, takže takto. No, pekne tvarovať. No. Takto je na dlhšie tvarovanie, hej. No. Potom zase pomocou nejakej guľatinky, takže zase si z tejto strany takto začneme tvarovať toto svetlo. Takto otáte to tu od polovičky tohto, pod to sa tvaruje takýto oblúčik. Hej. Takže takto, no, dávaj bacha, aby to bolo v pravom uhle, takto, hej. A zase aj túto zadnú stranu sa takto tvaruje, hej, tiež, aby to bolo v pravom uhle. Takže pomaličky si začíname takto kabinu tvarovať. Neskôr si ukážeme, ako sa to potom bude vyvíjať ďalej. Takže je to na dlhšie, takže idem si to pomaličky tvarovať. Potom si to ukážeme, ako sa to lepí. Takže takto.